Blood has been spilled this night. Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level Bity a Trity. Obrana pomocou začarovaného robota. Ciele ogrovia musia zomrieť. Blížia sa bravlery. Riaď robota tak, že premeníš číslo so základom 10 na číslo so základom 2 a 3. Tu už to číslo v trojkovej sústave máme. Chýba ešte číslo v dvojkovej sústave. Blížia sa bravlery. Využi robochodca a zbav sa tak nepriateľov. Robochodec vyžaduje príkazy ako reťazce. Prvou časťou bude zdravie nepriateľa v trojkovej sústave. Druhou časťou bude typ nepriateľa v dvojkovej sústave. Ten typ nepriateľa nebude taký, ako sme zvyknutí, ale bude to číselný typ. Funkciu, ktorá premienia číslo v desiatkovej sústave na číslo v trojkovej, máme vytvorenú. Aj tak si však najskôr pozrieme pomoc, kde máme vysvetlené, ako sa premienia číslo z jednej číselnej sústavy do druhej. Napríklad chceme premeniť číslo 9 v desiatkovej sústave na číslo v trojkovej sústave. A algoritmus je taký, že na akú sústavu to chceme premeniť, tým číslom to číslo, ktoré chceme premeniť, delíme. Chceme premeniť 9 na 3, tak delíme 9 3. 9 deleno 3 sú 3. A zaujímavé nás zvyšky. Zvyšok je 0. Ten výsledok, čo dostaneme, znova delíme 3. 3 deleno 3 je 1, zvyšok je 0. Výsledok, ktorý sme dostali, delíme 3. 1 deleno 3 je 0, zvyšok je 1. Ak sa dostaneme na 0, vo výsledku tak končíme. A to číslo v trojkovej sústave bude 1, 0, 0. Takže ideme od konca. Takže 9 v desiatkovej sústave sa rovná 1, 0, 0 v trojkovej sústave. Ukážeme si ešte jeden príklad. Keď premeníme 9 pri základe 10 do dvojkovej sústavy. Takže chceme získať číslo v dvojkovej sústave, tak delíme 2. 9 deleno 2 je 4, zvyšok 1. Výsledok delíme 2. 4 deleno 2 je 2, zvyšok 0. Výsledok delíme 2. 2 deleno 2 je 1, zvyšok 0. 1 deleno 2 je 0, zvyšok 1. A opäť výsledok bude od konca. V tomto prípade je to 1, ale algoritmus je taký, že výsledok dostávame, keď napíšeme tie číslice od konca. No a tuto máme prevedené do programu. Takže definujeme funkciu, ktorá premení číslo do trojkovej sústavy. Začneme s prázdnym reťazcom a pokiaľ to číslo nie je 0, to sme videli tu, aj tu, tak budeme získavať pomocou operátora modulo zvyšok. Takže získame zvyšok podelený 3. A potom, ako dostaneme toto číslo? To číslo dostaneme tak, že od tohto čísla odčítame ten zvyšok. 9 minus 0 je 9, deleno 3 je 3. A máme aj toto číslo. Lepšie to bude ukázať na tomto príklade, keď meníme číslo do dvojkovej sústavy. 9 deleno 2 je 4, výšok 1. Ako dostaneme tú štvorku? Tak od 9 odčítame ten zvyšok. 9 minus 1 je 8, vydelíme 2, 4. A tak získavame to číslo, ktoré budeme ďalej deliť. Takže od čísla odčítame zvyšok a vydelíme to 3. Teraz dostaneme pekné číslo bez zvyšku, pretože ten zvyšok sme odčítali tu. No a pretože ten výsledok píšeme potom od konca, tak to číslo, čo dostaneme, ten zvyšok, ukladáme na začiatok reťazca. Takže vždy dáme
zvyšok plus reťazec. A keď prejdeme tým celým cyklom, pokiaľ nebude to číslo rovná 0, tak vtedy vrátime ten reťazec. No a našou úlohou je dokončiť funkciu, ktorá mení číslo do dvojkovej sústavy. Začíname opäť prázdnym reťazcom. Zistíme si zvyšok. Takže zvyšok sa rovná dané číslo, vydelíme tromi a použijeme operátor modulo. Operátor modulo nám vracia zvyšok podelený. Tento raz delíme dvomi. Máme zvyšok. Musíme zistiť toto číslo. Výsledok po delení dvomi. A to číslo dostaneme tak, že od pôvodného čísla odčítame ten zvyšok a vydelíme to dvomi. No a musíme si tie zvyšky ukladať do reťazca. Zaujímajú nás tie zvyšky potom od konca. Tak vždy ten zvyšok uložíme na začiatok. Zvyšok plus reťazec. A potom ten reťazec vrátime. Tu som ešte zabudol dať ten cyklus. Takto by sme vykonali iba jedno delenie. Tak musím dať, že pokiaľ to číslo je rôzne od nuly. Musím toto všetko odsadiť. No a keď ten cyklus sa ukončí, keď bude číslo 0, vtedy vrátime ten reťazec. V cykle while true si nájdeme všetkých nepriateľov a zavoláme funkciu, ktorá nájde najnebezpečnejšieho z tých nepriateľov. Tá funkcia je tu. Aj tu máme hotovú. Je tu už známy postup. Najskôr si nastavíme nepriateľa, ktorý je najnebezpečnejší na none. Ešte ho nemáme. Jeho zdravie si nastavíme na nulu. A budeme prechádzať polom tých nepriateľov. Tu by sme kľudne to range mohli vynechať. A jeho vynechám, pretože index nás nezaujíma. Toto zmeníme na enemy. Ak bude zdravie toho nepriateľa väčšie ako momentálne maximálne zdravie, našli sme nového najnebezpečnejšieho nepriateľa, preto zmeníme hodnotu tej premennej najnebezpečnejší na aktuálneho nepriateľa a zmeníme aj najväčšie zdravie na zdravie aktuálneho nepriateľa. Po ukončení tohto cyklu vrátime najnebezpečnejšieho nepriateľa. A ten výsledok si uložíme do premene nebezpečný. Ak ten nebezpečný existuje, tak povieme jeho zdravie v trojkovej sústave, pretože voláme túto funkciu, a jeho typ, čo je, ako som už povedal, nejaké číslo, v dvojkovej sústave. A vždy ten náš robot zasiahne brawlera, ktorý je pre nás najnebezpečnejší. Brawler, ktorý má najväčšie zdravie. Už som myslel, že to nedokážeme, ale bola to dobrá práca. Blood has been spilled this night.